Dobrý deň, milí priatelia. Rada by som vám ukázala, ako pôsobí aloe vera na náš organizmus pri jeho čistení. Máme tu aloe vera od našej firmy LR, potom tu máme dostupné aloe vera z lekárne a bežný aloe vera nápoj, ktorý dostanete na benzínke alebo v hociakom supermarkete. Tu máme 3 poháre, ktoré predstavujú naše telo, ako sme sa narodili, čiže úplne čistý, zdravý, nezanesený. A máme tu jodovú tinktúru, ktorá nám pomôže to telo zaniesť, čiže dáme do každého pohára 1 lyžičku. A takto zanesený pohár zafarbený jodom bude predstavovať naše telo. Ako je zanesené. To pomiešame. Vezmeme si aloe vera nápoj. Vypijeme. Pomiešam. No a nejaká veľká zmena nenastala. Teraz si zoberieme aloe vera z lekárne. Nalejeme si takisto. Pomiešame. Tiež nejaká veľká zmena nenastala. Si zoberieme aloe vera od LR. Miešame a ako vidíte, takto nás to očistí a detoxikuje. Takže si môžete sami posúdiť, ktoré aloe vera ako dobre pôsobí na náš organizmus a do ktorého sa oplatí investovať. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne.